Pohlavná aktivita u mačiek žijúcich vonku trvá približne od marca do októbra. Podľa toho, ako sú teploty, môže začať aj skôr, niekedy už vo februári. Mačka môže mať počas roka 2 až 3 vrhy, podľa toho, kedy teda začne u nej tá ruja. A môže tým pádom za celý rok kľudne odchovať 3x8 mačiatok. Je to pomerne veľký prínos do tej populácie, takže sterilizácia je jedným z nástrojov regulácie populácie mačiek. Mačka má pomerne veľmi výrazné príznaky ruje, takže ďalším dôvodom býva aj to, aby sme odstránili teda tieto príznaky ruje. Keďže mačky žijúce vnútri žijú iba so svojimi majiteľmi, nemôže teda dojsť k nechcenému počatiu. Avšak tieto mačky majú ruju približne každé 3 týždne a je to pre majiteľov niekedy veľmi také nepríjemné. Mačka, ktorá má ruju, je veľmi umňavkaná, nervózna, môže mať agresívnejšie správanie, takže z toho dôvodu aj kvôli zmenám správania sa doporučuje nechať mačku vysterilizovať. Prevádza sa teda odstránenie vaječníkov, poprípade vaječníkov aj maternice. Tým sa zabráni tomu, aby mačka mala ruju a aby mohla mať mačiatka. Táto operácia sa prevádza v celkovej narkóze. Po operácii je krátka doba rekonvalescencie a mačka veľmi rýchlo sa zotaví a funguje ďalej. Jediným takým výraznejším príznakom môže byť zvýšené priberanie, ale to sa dá upraviť stravou. Mačka je vhodná na sterilizáciu, keď je staršia približne ako 6 mesiacov a má aspoň tie 2 kg a viac. Musí byť klinicky zdravá, nesmie trpieť žiadnym infekčným alebo iným ochorením. Ukážeme si operačnú ranu. V tomto prípade má táto mačička jeden steh na brúšku. Mačičky sa nám zobudili po operácii, čiže majiteľ ich dostane už plne prebraté, aby sme vylúčili akékoľvek komplikácie pri preberaní sa z narkózy. Čiže mačičky majú po operácii také zaslzené očká, pretože dostali masť do očí, aby im nevyschla rohovka. Normálne po prebudení je tras svalov, takéto trasenie, čo vidíme aj na nich. Je to spôsobené teda tým, že odoznieva tá narkóza, stresom. Pri narkóze sa mierne aj znižuje telesná teplota, ale mačičky teda sú už orientované, vedia, kde sú, len ich chôdza je ešte trošičku taká nie úplne istá. Takže z toho dôvodu musia byť všetky mačky, aj tie, ktoré žijú vnútri, aj tie, ktoré žijú vonku, musia byť ešte zavreté v nejakom uzavretom priestore a v teple, aby úplne vyprchali účinky tej narkózy. Pretože mačku, ktorú by sme v takomto stave dali von, tak môže sa podchladiť, je ešte dezorientovaná, nemusí sa vedieť ubrániť napríklad iným predátorom, alebo môže dojsť k tomu, že nestihne napríklad cez cestu prebehnúť a podobne. Čiže mačka prvých 24 hodín po operácii musí byť držaná ešte vnútri v teple. Mačky po kastrácii dostávajú antibiotika a dostávajú lieky od bolesti. To im pomáha vlastne prekonať bolestivosť a zabráni vzniku infekcie. Majiteľ sa potom dostaví v rozmedzi 1, 2 alebo 3 dní podľa toho, aké lieky im boli aplikované na kontrolu a skontroluje sa opäť operačná rana, ako sa zviera zotavilo z narkózy a podľa toho sa zvolí ďalší postup. Čo môže byť komplikovanejšie s tzv. Ferálnymi mačkami. Ferálne mačky sú mačky, také, ktoré nemajú konkrétneho majiteľa, vyskytujú sa teda na svojom území, kde sú ako keby vydané na pospas tomu voľnému životu. Tieto mačky sa sterilizujú kvôli tomu, aby sa ďalej nerozmnožovali. Nie je však možné ich nejako ďalej socializovať, alebo nie je možné s nimi chodiť na nejaké ďalšie kontroly. U takýchto ferálnych mačiek sa používajú depotné antibiotika, ktoré stačí aplikovať poprípade iba jedenkrát. A dá sa použiť napríklad vstrebací šicí materiál, čiže nemusia sa potom tým zvieratkám vyberať ani stehy po operácii.